Čus to s vám vás vítam u našeho prvého videa na tomto kanáli. A toto video je z takáre, ako si môžete všimnúť. Toto je verzia, neviem či to bude vidieť tu. Toto je verzia nejak 13, 1.3.8 ešte raz 1.3.0.8. Takže tu vidíte, som umrel, nie zombie niečo, mi to proste ukázalo, že didn't bounce, proste som bol v mojom house, našťastie. A ja som trošku tu mám niečo už dané, akože všetko drevené, napríklad bronzové, čo tu som či na začiatku, a vyzerám epicky. Keď môžete vidieť, iba toto tu mám, a toto, a Unreal som našiel Iron, a mapu vidíte, že som iba toto preskúmal, iba toto z tohto, čo je dosť málo. Takže tak, my by sme sa mohli vydať na plasku. Asi budete počuť veľa klikania v tomto videu. Snažím sa to vždy nejako opraviť, ale nejako sa to nechce tu. A budem sa to snažiť opravovať, keď sa to nejako nevzlepší. Bol som tam? Tam dole som nebol, takže my by sme mohli aj trošku niečo načažiť, čo je zase nejako nebolo dobré. Môžem nevidieť, ale ja si niečo chcem. Raz vám tu jazdil som, že to je. Niečo to je. Poď. A tak. To som neznačil opísal, tak to dá nejako opísal. Chodím naspäť na 60. Tak to by to malo byť. Hneď to vyzerá lepšie. Ja si vidíte to mení, že ako tam niečo. Tak ale vám to budem točkovať. Vidím hneď takové orečko. No je to orečko. Ty no, to môžete ako dostať do dole achievementy a tak. Takže ako sa máte? Čo ste dostali? Čo ste vyviedli? Nemáme čas diskutovať. Asi vám pustím pri tým kopania niektorú. A keď sa na to tak počúvam, tak aj sa to bere. Ja. Wow, to bol nejaký suicide. Chcem sa to robiť sliebať. Čo to? Železo? Licht? A jaká našla mám textúru. Naposled, čo som tam kedy sa to dáde. A to nevadí. Tak. A tu hľad. A vidím, že tu bude korupcia blízko. Hej, sa pomôže. Skúsim zoberiem, chcel by som... A tu skúsim si brať. Konečne môžete brať čestky, neviem odkedy, to je asi dávno. Môžete brať čestky... Jak sa volá to blbosťou. Pickaxovanie, musíte ja to odkladať. A že to bolo dávno. Niečo. Nejaký kamon by sa hodil načažiť. Nápad. No, že hádam dať nejaké video nové, keď tu ja takto poctivo. Toto asi vám bude vadiť, tak prepáčte. Dobre. To som robil, preto by vám bolo lepšie počuť, lebo niektorí ľudia sa sťažovali, že ma bol počuť. Tak sa to vyriešil, tak zjednodučil.
Takže... Vedeli ste o tom, že hrávam League of Legends? Chceli by ste si so mnou zahrať? Nebojte, napíšte mi. Také meno vám sa dá na popisku videa. A ešte som mi ukázal, mám Crybicle, že keď sa takto zavesí na stenu, tak mi to spomaluje. A je to dobré. To je... Leak? Áno, Leak. Tam som. Dobre. To som druhý nechal. Takže vám to proste spomalí, ako je to sa zachodí, tak vám sa proste spomalí. To by sa hodil vypustiť. A páčili sa mi jak tie bublinky. Ja si mi, že oni boli potom niekde tuto a teraz máte v priamo strede obrazovka, potom ešte vidieť. Ešte jeden blok. Tak. No. Je to ešte rýchlo. Tu budeme vatinu. Konečne video na kanále, aj budem prvý video natočiť, bo som nikto sa nechce. Nikto to nechce natočiť, tak som sa povedal, že to natočím ja. Či prečo? Že má aj natočené aj tak? No niekedy sa mi nechce, ale vlastne ma to baví natáčať. Ale nechce sa mi. To je divné. Práve ma natáčať, ale nechce sa mi. Jo, toto bolo. Čo ma teda povedal? Asi padol, padol som mi to sa. To je železo. Keď tak nie som dobrý tak v terárii. Akože dostal som sa niekde zabitý bossy, Wall of Flash, blablabla. Izáka by som chcel natočiť. Komentovaného. Je to docela sranda, aj keď nie som v tom dobrý. Tam vidím takú jellyfish. Sviečíme to. Je toľko toho tynu. Myslím, že tyn brnko je aj pekné. To také zase mi také bielo. To možno? I tyn je iba bielý. A nechcem píkať, pretože... Teraz vám ukážem to bielu to ďalšie. Vážne? Znovu ísť tak iba mne. Ja toto nechcete padnúť. Keď si tam nejde sajmi. Takže... Vyčíme si trošku snehu. Myslím, že sa dalo robiť aj stočky, ktoré sú pekné. Také múčičké svietia. Aha, môj prvý hák trošku. Ale budem komentovať čo najviac, aby to nebolo tak ticho. Aby som si nemusel akurát moc. A dobre, takže my ho použijeme. No, učia to tak. No, skač. Co si asi robí meč. A fakt malý. Si asi... To mám bol speniaz. 49 korun. No tu má aj damage. Ja som, že to je taká zbraň, ktorá strieľa. Coiny môžete stať streliť. Neviem, jak sa volá konflikt. Coin gun. Poďme by si nedel som, aby natočili, to je docela nuda. Keď som natočil, keď dobu som natočil, také vidíka, to je veľa srana. Asi neviem, čo sa mi. Toto by si, keby toto niekto hral, ja som to kľudne si netočil.
Vypustili trošku vodučku, asi to budeme dostať. Na to máme príkladu trošku čo. Neviem od jaké aj toto vedzie, že vám ukázať, kde presne sa polovia. Bo predtým to určite nebudem. Vy ste videli? To je na ďalšie 10 minút. Aj ďalšie haky sa skôr som padol. Asi dám 20 minútkové videjko. Ne. Sa otoč. To ešte viac, keď musíte takto použiť, tie bloky môžete použiť na prúposti. A ideš, písal. Ne, ja som to videl. Vstupujeme to znova. Len tu. No vlastne nevidíte, to mám to tak vysvetil. No, vidíš. Užíme hard písal. No. Ono sa ešte chce, že je to v prúde. Ej. Okej, w tej zrobię. I to się stało, ale nie wiem co. By miała starczyć. Mam tu jest kamienia. To jest miejsce najpierw 11. Strona to będzie starczyć. No. Wykonawcie jest tego. Bilang esports X Pierwsze video jak to Pierwsze jak to robi, to chyba klikniecie to otoczycie. Ja sobie chcę robić pickaxe. Ten pickaxe? What the fuck? Robię sobie jakimś takiego? Poczekaj, co? Nie, ja umarłem. Nie, masz. Czy teraz? Czy? Masz się znowu dałem. Jak się otworzyli barak? Jak? Vážně? Jak si můžu otevřít dveře? To by mě zajímalo. Čekám, že já budem stišovat skoro to mě, než to hledu. Chce své peníze. A to se můžu zakrytit, no pojďte. Teraz budete počúvať chvíľu. Asi neviete otvoriť dvere, alebo čo? Skoro. A koľko mám malo života? Teraz je Budmon, alebo čo? Je to démon, alebo čo to je? Ako to je paník. Poďte. Ty máte strašne to poďte. Vlastne nejde.
Ako ti to nejde, keď si iba sa mala. Čo je teraz pre Boha? Typer. To si nejako moc nepamätám. Začalo sa niečo, jak sa píše? O, ja si hovorím, že ne. Poďme. Ako ti to nejde, keď ide sám, no? Hoj. Konečne si sa sem dostal. Áno. Ty sám. Vybradnú. Kvôli niečomu. Keď mám bradnúť? Ne! Áno, pomôž mi, kámo, poď. Ja si takto môžem zarobiť korunu nejakú. Si vedieť, a potom si kúpim do tapky, čo tam nebude niečo. Asi každý by mal vedieť, čo je terága, čo tu ide. A na čo zkoň, ale keď by ste to náhodou nevedeli, čo veľmi pochybujem. Je to hra, kde máte napríklad bossov, a tak. Viete, kde máte, proste si musíte robiť veci na zabíjanie bossov, čo ešte, áno, monstier a také blbosti, musíte si proste je to ťažšie, takže tým potrebujete lepšie vybavenie, tak to je jasné. A napríklad je tu Wall of Flash, aj, neviem jak sa vedieť po menu, proste je tu skeleton a také blbosti. A je tu ešte Hardmore, kde máte lepšie veci, ale je to ťažšie. Vôbec sa mi nepáčite. Vôbec. Ja dúfam, že niečo vidíte. A vy ste. Prosím ťa, toto klikanie bude otrávne. Už čakáme tieto momenty. Prečo sú to klikanie? Á, chápete to. Čo zvolil, no? Zraňovanie alebo to bol napíš? Čo proste? No tu je vás veľa. Oj, ja si verím. Neprekonáte ma. No som vedel. No som už tak 49. Vysel korotku, no bol by som aj šťastný, no. To sa dobre komu strela, ja to pácham od toho chvíľu. Hej, máme tu zviekatko. To sa to hemži. Keď to ukončím, koncom tohto blbého plánenia. Kačo toto máš? Ja tu musím zachraňovať vzdelanie Eriky. Už to skončí? Čo je to na točku? Á, to vás hra. To sa bude zarobilo. Ale to sa muselo tak mal žlto. Sypnite všetci.
Zabijaj mi ho. To sú 50 zombík, to som ešte podal. Ako tebe umiera. Nechoď tam. Už môže skočiť ten blbý kúpnul. Umri. Teka či mi daj životy. To je docela otravné, ako. Ja som sa zamyslel nad tým bojovaním a neumieram a už mám do života. Ty chvíľte počítajú si takové. Tu sa ma háda kloním. Ne. O, tukové pésok. Ne, neskúšaj to. Čo mi tak niekedy tukové pésok nezaujíma? Asi som to prežil konečne. Ne! Mal by si konečne ujsť, alebo poď preč. Nikto ti nemáda. Takže ja dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Dajte like, dajte koment, dajte odber a zdieľajte naše epické videjko. A tu máme čo? Robíme to som si zaslúžil. Takže my sa to všetko povedame a môžeme mať jeden čo? Dobrý. Ešte niečo zaujímavé. Robíme si drevené plníka, to je všetko. Počkej, dám drevo. Takže ja dúfam, že sa vám toto videjko páčilo a uvidíme sa u ďalšieho videjka. Tak, čaute.